Ahojte florbalisti. Včera ste mali prostredníctvom našich sociálnych sietí možnosť hlasovať, aký produkt si zaradíme do ďalšej súťaže. Hlasovanie prebiehalo o produkt značky Salming medzi toolbagom a hokejkou. Zvíťazila hokejka a preto si zahráme o hokejku Salming Hawk Extreme Light 27. Táto florbalka patrí do najvyššej rady od značky Salming. Pre tých, ktorí sa chcete zapojiť do súťaže, máme pripravenú otázku a to, s akými ďalšími čepelami je dostupná hokejka z modelovej rady Extreme Light. Svoje odpovede píšte do komentárov pod video, či už na Facebook, Instagram alebo YouTube a výhercu si vyžrebujeme budúci týždeň. Prajem vám veľa šťastia. Čaute.